Čaute, čaute. Neviem, asi ste zaregistrovali, že tu, proste tuto, v našej dedine sú búrky a stále nevedia prestať. Teraz je k tomu ešte aj noc. Už aj v telke to je. Pozor, dnešné búrky sú veľmi nebezpečné, nepribližujte sa k stromom. Nevieme, čo sa deje, ale ostaňte doma, príšery sú všade. Ak reálne príšery. Že tu bola iba hento. Tu bola iba toto. Iba búrka bola. Žiadne príšery. Čo? Idem sa pozrieť von. Nič sa nedeje také. Okrem toho, že búrka prší stále. Bole, to nevyzerá moc dobre. Zatvorím. Probehnem, to je takto cez stromy. A kde je moja ochranka? Že v minulom diele som tomu typkovi zaplatil. Aby bol moja ochranka a tak. Dobre, preskočil som tú branu. Ešte jaké príšery. Nesmiem pozrieť tuto. To je jediný. Však tu nič není, hrabe im. Vole, ten dažď. Ten sa mi dva raz nelúbi. Som sa dostal na strechu tohoto domu. Sa mi šmyklo. Kosti, okej. Už viem asi, aké príšery. Čo? Jaký? Čo to? Čo to je? Vole, prečo? Koľko je tu toho? Je to sneh. Toto mal, kto sa snažil odpáliť celú dedinu. Aj, tu sú. Dúfam, že to nejako neodpalím. Dobre. Ešte šťastie, že tuto. Ako majú policajti. Tam je ďalšia tá príšera. Jako to? Že není alarm. Nemajú zapnutý alarm tí policajti. Čo sú pod kameňom? Dobre, zabiť ich treba. Dobre. Hlavne prežiť. Dobre, hneď ma bola kto trafil. Ja idem sa schovať do policajnej stanice na chvíľu. Nehajte ma iba prejsť. Nebudem skakať, aby ma ťažšie ma trafiť. Dobre, zatvoril som. Pani, prosím. Že vonku sa volá, čo deje. No, zapnem alarm, ale proste príšery je to aj v správach. Prečo nerobíte? Chudáci ľudia vo väzení. Bože. A prečo máte otvorené okno? To je nejaká ďalšia nová príšera? Nejaký problém? Čo sa to deje? Čakaj. Už ma trafí jedna. Tak. Dobre. A tam je ďalšia. Nemôžete mi poradiť, čo to je za príšeru? Come on. Som myslel, že to existuje iba vo filmoch a tak. Čo tu chceš? Prestaň s tou kamerou. Bože.
Jasné, krásne. Vstávaj! Uteč! Pusti ich! Keď vravíš. Ale keď vás napadnú príšery, tak je toto. Tak ma ešte pochváľať. Trochu to vypočujem. Vole. To bude ťažké. Idem naspäť domov. Snaží sa dostať. Opa. Nie. Tu je už hneď ďalší. Dobre, musím sa okolo týchto príšier trochu preplížiť. Nie, musím sa dostať rýchlo ku mne. Rýchlo ku mne domov. Tam už volá, čo vymyslíme. Bolo ešte, zatiaľ som stretol iba dvoch. Neviem, oni sa asi postupne nejako vylepšujú a tak. No, tak to asi nebolo o nič dobre. Nie, príšera. Dokiluj, ja utekám. No tak. A to bola zase nejaká nová. Proste. Oni sú tam všetky. No ne, tá búrka ešte k tomu. Hento má 4 nohy má. Zelený, smutný, bezcitný. Očividne. Zombík, dedinčan? Ale nie. To mi nehovorte. To musí byť nejaký vírus. Tam! To vyzerá, že tam je nevolačo. Rýchlo. Donútra. Tu je dedinčan! Servus. Vstávaj. No vonku sú zombici a hoci čo, prosím, pomôž mi nespí. Pomôž mi, prosím ťa. Vonku sú nejaké zombici a podobné veci. Prečo ty chceš spať? Mám sa sem pozrieť? Ok, čo tu akože uvidím? Zombika. Bum. Že sa snažíš vyliečiť, ty sa snažíš vyrobiť liek, ok, dobre. Tak sa pokús vyrobiť ten liek. Ale akože prečo bývaš takto? Nič tu nemáš, máš dom z hliny, z kameňa a z tohoto. Fujde, plesnivé. Dobre, akože dobre, máš tu knížky a máš tu oheň. Musím uznať, že celkom dobre si to vymyslela, ale tak. Že ma nemajú čo? A funguje to tak aj toto? Aha, že ma nemajú pohryznú, okej. A čo stane, keď ma vlastne pohryznú? Hej, čo stane, keď ma pohryznú? Stanem jeden z nich, okej, dobre, tak to vážne nechcem. Wow, tak tých tam má, ale týpek. No, takže majú nejaké trička, veľmi podobné. O jedného som sa postaral. Zombie. Sú na 3 rany mečom. Celkom slabý. A aj keď dostanú, tak sa im nestane pomaly. Im to nevadí. Fúha, čo je to tam hore? Čo je to? Tak tam, keby som asi padol,
Fúha, tak to by som asi neprežila. Prečo tu máš takéto diery ich uschovaných? Tak toto postavím, aby mohol... Ale čo je to tam hore? Kovadlina. Bum, plameňometom. Dobre. Že ti... No jasné, že ti ich nemá... Ok, dobre, nebudem ti ich zabíjať. Kde si? Si nejaký doktor? Nie. Dobre. Teraz je to zombie 200 kostra. Čiže mám na chvíľu pokoj, vidíme, kto vyhrá. Dobre, vyhral som ja. Čo to bolo? Šťastie, že ma toto ma zachránil. Prečo ma aj vie, že ja bývam? Že ma sem doniesol. Tak. To musím čo najrychlejšie dostať. Dobre, tak ďalej toto nejde. Viem, že ten plot je elektrický, ale ešte to není zapojené elektrina, lebo prší. Je dobre, som vonku. Teraz už iba jediné sa vyhnú každej príšere. Mám nejaké zbranie, ale to už mi moc dlho nevydržia. Tak poď každej príšere sa vyhnem. Dobre, preskočil som. Wow. Dobre. Trafil som ho. Poď, idem tam. Ešte prenasleduje. No tak akože ja som si kúpil toto. Ja som si kúpil ako ranový doma. To mi nehovorte, že aj je koniec sveta. Že proste prišli teraz ovládnu svet. Šťastie, že ma nepohryzol jeden z týchto. Čo sú to dole? Ešte ich je tam dosť. Dobre, nechám mu tam dvoch. Tam nie je nejaké železo. To oni môžu mať takéto vecičky u seba. Čo ty Maka, ja musím už ísť. Ja idem prestať, ale to. Sme príšeri. No nič, v tomto svete už sa nič nedá robiť. Proste zombici a idem ešte domov. Potom sa proste odsťahujem volať, kde si postavím nejaký stan. Si poviem zobrať teraz domov, si zoberiem stan, posledné zásoby jedla. A budem mať čaká nový život. Bez vody, bez pitia, bez jedla. Proste možno bez nabojov, už bez zbraní. A s príšerami. Ešte tu vydržím 3 dni, pokiaľ sa to nelepší. No tak to by bolo asi z dnešného videa všetko. Neviem ani, či mi tá kamera dlho vydrží ešte, ale teraz ešte, že elektrina funguje, takže dám si ju nabiť a postupne asi bude prestávať. Tu mám mojich psov, ktorých akože mám veľmi rád. Čiže postavte sa, chlapci. Toto čierny Benny a toto je Benda.
Nie Benta, robím si srandu. Dunčo. Proste som ešte nedal meno, tak Dunčo. A Dunčo je pre chalana, takže Dunčo a Lila. To je Lila Serus. A ty, malý ňuchač, budeš ňuchať. Takže to by bolo asi tak. Uvidíme sa, keď sa to buď zlepší, alebo zhorší. Podľa toho. No nič. Tak zatiaľ čaute.